Notino Partner je tu s vami už viac než rok. Pomáha vám spravovať váš salón, šetrí čas a vďaka vernostnému programu vám prináša extra zisk. Teraz prichádzame s ďalšími funkciami, ktoré ste si želali. Zákazníci si teraz môžu rezervovať termíny priamo z webu Notino. Rýchlo, pohodlne a kedykoľvek. Nové funkcie, vrátane webových rezervácií, sú súčasťou plánu Premium. Ten si ako náš partnerský salón môžete vyskúšať úplne zadarmo. A to nie je všetko. Stačí aktívne využívať rezervačný systém a plán Premium pre vás zostane zadarmo aj po skončení skúšobného obdobia. Ak bude pre vás súčasný Basic plán dostačujúci, môžete po uplynutí skúšobného obdobia prejsť späť na tento plán a nič sa pre vás nezmení. Chceme, aby ste mali čas vyskúšať nové funkcie a mali istotu, že robíme to najlepšie pre vás aj vašich klientov. Využite Premium naplno a nechajte webové rezervácie pracovať za vás.